Keby sme mali zamestnať človeka, ktorý by mal rátať logické a argumentačné chyby všetkých diskutujúcich, tak by skončil s veľmi ťažkou diagnózou. Preto ti ukážeme 5 najčastejších chýb, aby si ich vedel rýchlo odhaľovať u iných aj u seba. Prvá chyba je tzv. Ad hominem, čiže útok na osobu. Pri nej človek nereaguje na vysvetlenie alebo dôkaz, ale na človeka, ktorý ho hovorí. Útoky sú často namierené na určitú skupinu ľudí, napríklad mladí nič nevedia o živote, ľudia z mesta nič nevedia o prírode, manažéri sú skúpi a na peniaze a podobne. Ak sa staneš terčom takejto chyby, tak základ je, ako sme už hovorili predtým, nikomu nič nevracať. Zostaň pokojný a opýtaj sa ho, či by s daným argumentom súhlasil, ak by mu ho povedal niekto iný, niekto, koho si váži. Druhá je chyba falošnej dilemy. To je vtedy, keď sa ti snaží niekto nahovoriť, že existujú iba dve možnosti a ty si musíš jednu z nich vybrať. Pritom reálne existuje viacero možností. Napríklad ti niekto povie, buď si proti potratom alebo za vraždenie detí, alebo proti migrantom alebo za terorizmus a podobne. Tretou chybou je klzký svah alebo faul snehovej gule. Ľudia sa ho dopúšťajú, keď argument začnú vystupňovávať do reťaze nepravdepodobných a úplne prehnaných dôsledkov, ktoré sa už úplne vzdialujú tomu, čo chceš vlastne povedať. Napríklad, mamička ti doma povie: "No jasné, teraz chceš 50, potom to bude 500 a potom to bude celý môj plat." Tento argument odvracia pozornosť od toho, o čom sa tu teraz bavíte. Čiže to, že si chceš požičiať 50 eur a nie 500. Mimochodom, od mamičky si nič nepožičiavaj a radšej si zarob sám. Pozri si naše videá o tom, ako si nájsť skvelú brigádu. Štvrtou chybou je tzv. Strašiak. Veľmi obľúbená technika manipulátorov. Oponent najprv úplne prekrúti tvoje tvrdenie, dezinterpretuje ho a následne zaútočí na tú pozmenenú verziu tvrdenia, čo prirodzene vrhá na teba zlé svetlo. Napríklad, ty povieš, že by sa mali prijať opatrenia, ktoré by zamedzovali vzniku konšpiračných teórií na internete. Niekto by ti oponoval, že ideš zavádzať cenzúru a obmedzovať slobodu slova. Jasné, že obmedzovanie slobody slova môže byť vnímané negatívne, ale ty si to vôbec ani netvrdil. Piatou chybou je argument autoritou. Odvolávať sa na autoritu, ktorá je relevantná v danej oblasti, nie je nič zlé. Lenže ľudia sa často odvolávajú na autoritu, ktorá so samotným jadrom sporu nemá vôbec nič spoločné. Napríklad môj obľúbený svetoznámy futbalista sa vyjadril k súčasnej ekonomickej situácii, tak to musí byť pravda. Lebo je môj obľúbený futbalista. Alebo sa odvolávajú na anonymnú autoritu, o ktorej nič nevieš. Typickým príkladom sú frázy typu: "Americkí vedci dokázali, že..." Ale akí sú to vedci a čo presne robia, už vôbec nevieš. Áno, ja viem, mne sa tu ľahko mudruje, je pomerne jednoduché dopustiť sa týchto faulov. Keď sa budeš pravidelne zamýšľať, či tvoje argumenty neobsahujú takéto chyby, začneš výrazne zlepšovať svoje kritické myslenie, o ktorom je mimochodom nasledujúca časť. V poslednej dobe sa veľa hovorí o kritickom myslení. Kritické myslenie ale neznamená, že všetko kritizujem a hejtujem. Príliš sladké, príliš slané, príliš dobré, príliš koláčové. Zjednodušene, je to myslenie o tom, prečo si myslím, čo si myslím, prečo mám také názory, aké mám a prečo sa rozhodujem tak, ako sa rozhodujem. To znamená, že musíš byť pripravený svoje názory upraviť, či dokonca úplne zmeniť, ak zistíš, že ich nemáš dobre podložené. To je pre mnohých, bohužiaľ, veľmi, ale veľmi náročné. Dá sa to aj trochu pochopiť. Náš mozog nie je nastavený myslieť kriticky. Ľudia automaticky prikladajú dôležitosť argumentom a dôkazom, ktoré potvrdzujú ich názor. Napríklad, ak si vegetarián, skôr si všimneš článok o tom, že jedenie mäsa je neekologické, ako článok o tom, prečo je mäso zdravé. Kritické myslenie nevyužívaš len pri téme hoaxov, ale aj keď robíš akékoľvek menšie či väčšie životné rozhodnutie. Od rozhodnutia, akej farby má byť tvoj nový smartfón, až po zásadnejšie rozhodnutia, napríklad, ako si vybrať svoju školu. V súčasnej dobe patrí kritické myslenie k jednej z najžiadanejších zručností na trhu práce. Ak ho máš dobre vyvinuté, vieš sa lepšie chrániť pred manipuláciou, keďže sa zamýšľaš nad tým,
odkiaľ prichádzajú k tebe informácie a za akým účelom. Robiť lepšie a kvalifikovanejšie rozhodnutia, pretože vieš narábať správne a racionálne s informáciami. Máš lepšiu schopnosť presvedčiť iných, pretože sa vieš pozrieť na vec z rôznych uhlov pohľadu a pochopiť argumentáciu protistrany. Na základe toho vieš lepšie svoj názor prezentovať a presvedčiť. Pozor, nie manipulovať. No dobre, teraz vieš, čo je kritické myslenie a na čo je dobré. Ale ako ho môžeš získať? Dáme ti niekoľko tipov, ako ho môžeš každý deň cibriť tak, aby si pritom nestrácal veľa času. Prvý tip, 5-krát prečo. Zamysli sa, kedy si sa naposledy s niekým nezhodol na niečom ani po tom, čo si dotyčnému vysvetlil svoj názor. Skúsi sám v hlave zodpovedať otázku, prečo to je tak, ako si myslím. Keď si odpovieš, opýtaj sa znova, prečo je tá odpoveď správna. A tak to urob aspoň 5-krát za sebou. Druhý tip, daj si sám so sebou battle. Každý večer sa zamysli nad niečím, čo si v priebehu dňa tvrdil a vymysli si argument, ktorý s tvojim tvrdením nesúhlasí. Napríklad, ty si tvrdil, že Horná Dolná je lepšia vo futbale ako Vyšná Nižná, lebo majú viac ligových titulov. Protiargument môže byť, že Vyšná Nižná má síce menej titulov ako Horná Dolná, ale vždy ju porazila vo vzájomnom zápase. Snaž sa ich vymyslieť čo najviac, ale nemusíš sa s nimi vnútorne stotožňovať. Zamysli sa, či predsa len nie sú tieto argumenty silnejšie. Tretí tip, spoznaj druhú stranu. Vyber si niečo, s čím nesúhlasíš. Ak je to napríklad vegetariánstvo, tak aj napriek tomu, že sa s tým nestotožňuješ, navštív nejaké weby, Facebook skupiny či stránky, ktoré sa venujú tejto tematike alebo združujú vegetariánov. Prečítaj si ich príspevky, názory či komentáre a zamysli sa nad nimi. Bonusový tip, vyskúšaj si debatný klub. Nie je to miesto, kde ľudia debatia, ako sa majú a čo je nové vo svete módy, ale rozoberajú nejaký konkrétny problém, kde sa jedna strana snaží presvedčiť druhú. Zábavou často je, že počas debaty musíš niekedy zastávať názor, s ktorým vnútorne nesúhlasíš a hľadať argumenty a dôkazy, prečo je správny. Mnoho úspešných svetových osobností v minulosti navštevovalo debatné kluby. Toto sú konkrétni ľudia, ktorí navštevovali debatné kluby a aj vďaka ním boli v živote úspešní. Nezabúdaj, základ kritického myslenia je schopnosť meniť svoj názor a svoj pohľad. Vedieť meniť svoj názor na základe argumentácie nie je žiadna slabosť. Práve naopak, je to znak veľmi múdreho a vyspelého uvažovania. Samozrejme, ak to nerobíš cieľom manipulovať. Poďme si na záver ešte všetko rýchlo zhrnúť. Ak si z celého kurzu zapamätáš aspoň tieto veci, budem na teba veľmi hrdý. Daj si pozor na to, čo čítaš na internete a čo zdieľaš. Nie si si istý, či daný text nie je hoax? Polož si nasledovné otázky. Vyvoláva nadpis alebo sprievodný obrázok silné emócie? Kto je autor? Sú uvedené nejaké zdroje? Čo hovorí Google, keď si dáš informáciu vyhľadať? Ak si nie si istý, over si link na konšpirátory.sk alebo u checkbota. Pochybný obsah nahlas na Facebooku, konšpirátory.sk alebo blbec online. Ak s niekým nesúhlasíš v diskusii, dodržuj tieto zásady. Pýtaj sa človeka, prečo si myslí, čo si myslí. Snaž sa hľadať niečo, na čom sa v spore zhodnete a čo máte spoločné. Určite nevrácaj útoky, nevysmievaj sa a drž emócie na úzde. Nenávistné útoky a trolov nahlasuj a ignoruj. Každý deň pracuj na svojom kritickom myslení, zíde sa ti v živote aj v kariére. Držíme ti palce a nezabudni ísť na náš web www.zmudry.sk a vypln dotazník o tom, ako sa ti kurz páčil. A nezabudni dať subscribe, každý týždeň sa môžeš tešiť na nové videjko. Do zmudrenia.